za to, že mi nabídl spolupráci s mým kanálem, který se jmenuje Svět kolem nás, a to určitě víte všichni. A taky chci poděkovat i ostatním kanálům, jako jsou MG Zprávy, Český list a další, za jejich sdílení. A protože má Morava skoro 3000, no ona už má 3000 odběratelů, a my chceme být slyšet, byla jasná volba, že budu vysílat tady. Takže já se jmenuji Katarína a ještě jednou vás všechny vítám při úplně prvním spojeném vysílání. A protože si myslím, že spojování se v jeden skálopevný celek se stejně smýšlejícími lidmi je v dnešní době to nejdůležitější. Proto pro mě bylo jasnou volbou pozvat člověka, který bojuje za svoji zem jako lev. Člověka, který má nejen obrovské vlastenecké srdce a duši, ale i hlas, který, když zazněl na demonstraci 29. v Bratislavě, musel být slyšet po celém Slovensku. A tak mi dovolte, abych tady přivítala úžasného člověka, předsedu strany Národná koalícia, inženýra Rudolfa Huliaka. Rudo, vítej a děkuji, že jsi přišel. Dobrý večer prajem a ja som veľmi poctený, že ste ma pozvali do tohto vysielania, aj keď si myslím, že som bol trošku prechválený, lebo u nás sa hovorí, že dobrý tovar sa chváli sám, ale ďakujem naozaj za to uvedenie, som veľmi, veľmi rád, že som s vami takto večer. Já děkuji tobě, protože opravdu si myslím, že jsi úžasný člověk a odvádíš skvělou práci a dneska už to tady zaznělo, že já pevně věřím tomu, že Slovensko, když ne všichni, tak určitě tě bude milovat a to Slovensko za tebou půjde a ty ho zachráníš, já tomu věřím. Tak keby som neveril v to, že to Slovensko je hodné toho, aby sme ho zachránili spoločne a že tí ľudia tam, tá krásna krajina, tá naša vlast nám tak k srdcu prirástla, že si nedokážem predstaviť, že by kvôli pár chamtivcom a tejto zlej dobe a zlému načasovaniu všetkého tohto mohli dospieť až k tomu, že by sme o to krásne Slovensko prišli. A myslím si, že takto sme spoločne na tej lodi, pretože momentálne celá tá politika tej Európskej únii vedie skrátka k zničeniu doslovne a do písmena jednotlivých národných štátov. Ano, je to tak. Já jsem tady už před vysíláním zmiňovala tvoje vysílání na Facebooku, který se snažím pravidelně sledovat. Jsem tvým jedným sledovatelem. Takže při jednom vysílání si tam zmiňoval to, že lidem chodí dopisy k odkoupení půdy. A já jsem ten den mluvila s Vladimírem Kapalem ze Svobodného rádia a se šokem jsem mu tohleto sdělovala. A on mi říká, Kataríno, ale to se neděje jenom na Slovensku. Já vlastním dům, tady mám nějaké pozemky, tady moje kolegyně má spoustu pozemků a oběma přišly dopisy k odkupu té půdy. To je prostě neuvěřitelný. Neuvěřitelná drzost, nám tady nepatří už ani voda, kam jsme to zašli, to je neskutečný. Je to pravda a o to je to smutnejšie, že keď si vezmeme, že napríklad môj praprapredok bol v Kanade ako potápač, nitoval lode a otrhlo mu pritom ruku, aby kúpil pár árov, doslovne do písmena pár árov pôdy, nejakých tých pár árov lesa a dokázal z toho potom postaviť domček a zabezpečiť, by som povedal, na mnoho generácií dopredu celú našu rodinu. A keď si predstavím, že niekto nie je dneska ochotný ani len si vysporiadať tú pôdu po svojich predkoch za to, že je lenivý si to ísť predediť, alebo hodí rukou, že poplatky za to, že by si to dal do poriadku, ho vindú viacej, ako ten úžitok z toho bude mať, tak mi trhá srdce. Pretože to je taký obrovský nevďak voči týmto ľuďom, ktorí si vedeli tú pôdu, ten les, tú vodu a to všetko, čo robí človeka človekom, pretože človek sám o sebe zavesený len tak vo vesmíre neznamená nič.
pokiaľ nemá tú vlastnú rodnú hrudu, pokiaľ nemá ten stredobod svojho vesmíru, na ktorom pevne stojí obomi nohami, tak si myslím, že tým človekom by ani nebol. A toto musíme naspäť vkoreniť do našich detí a musíme celé to úsilie, ktoré venovali 30 rokov na zničenie práve tohto povedomia, na pretrhnutie historických väzieb v jednotlivých rodinách, aby samozrejme tú historickú pamäť zmazali, tak toto musíme vrátiť späť. Čiže máme čo robiť, treba si vysúkať rukávy a začať na tomto intenzívne pracovať. Ano, je to tak. Ve všem s tebou naprosto souhlasím. Byla to i jedna z mých otázek na tebe, že vlastně od roku 1918 do 1. ledna 1993 jsme tvořili jeden velmi silný celek a prosperující. A to nikdo nemůže popřít, že to tak nebylo. A prostě můj názor je taky takový, že prostě oni za těch 30 let nás dovedli k úplnému zániku, úplně totálnímu. A jestli se ty lidi neprobudí, tak prostě zanikneme. A já doufám, že to tak nebude. Ty jsi toho příkladem, že to tak nebude. Já se u nás taky snažím a doufám, že to zvládneme. Tak pevne verím, že spoločným úsilím určite. Lebo keď si vezmeme, že Československo bola krajina, kde z 2800 zhruba odvetví priemyslu sa technicky, ale aj čo sa týka mozgových trastov, robilo cez 1800 odvetví priemyslu. Dokázali sme od lodí cez lietadlá až po tú jemnú techniku, či už hodinárstvo alebo zdravotníckú techniku vyrábať sami doma. A boli sme krajina, ktorá nemala žiadny štátny dlh, ba naopak obrovské kapitálové devízové rezervy a všetko, čo s tým súviselo. A ešte mnoho rokov po revolúcii nám všetci vracali to, čo nám dlžili, aj vo forme deblokácií v rámci ruského dlhu, ale aj ostatné krajiny Varšavského paktu. Jednoducho skutočne zničiť takéto dve úžasné bratské krajiny, to je obrovský akt vlastizrady, ktorý by si doslovne a do písmena zaslúžil. Nechcem sa vyjadriť, čo? Ano, s tím já naprosto souhlasím. A nemluvím o tom, co udělali s našima dětma. Naše školství je naprosto, nevím jak na Slovensku, ale tady je to taky naprosto úplně neskutečný. A jak já říkám, nejvíc i člověk prostě může doma. Takže prostě rodina, rodič musí pořád tomu dítěti všechno opakovat, jak dějiny, tak prostě všechno, protože když mu to budeme pořád opakovat, tak oni si to zapamatují, oni to budou mít vrytý do té paměti. I když je to dneska těžký, že jo, spousta rodičů dělá 12, přijdou domů, jsou rádi, že podepíšou dětem úkoly, jdou spát a ráno znova. Takže ono to není jednoduchý, ale prostě já to třeba vidím u nás doma. Já mám skoro 15letýho syna, i když je názorově, samozřejmě to za ním dáme ruku do ohně, že prostě názory má úplně stejný jako já, ale to školství a ta doba se prostě na něm podepsaly. A dokud se nezmění celý ten systém, tak aby se změnilo i školství, tak ty děti oni chtějí změnit i osnovy, takže ty děti vlastně už nebudou vědět skoro vůbec nic, to je prostě hrozný. Já nevím, jak je to u vás na Slovensku, ale u nás je to prostě tragický. Obdobne je to aj u nás na Slovensku. Tie reformy školstva, ktoré boli, to nie, že posunuli to školstvo niekde na lepšiu úroveň. Predstavoval by som si takú reformu, že to je zapojenie modernej techniky do toho procesu výučby alebo niečo takého. Lenže oni to zdravé v tých deťoch, to samotné, by som povedal, umenie žitia ako takého je potláčané. Naopak sú preferované tie choré, zvrátené dogmy, ktoré sa momentálne snažia v spoločnosti usadiť. A do takej miery vlastne, lebo logika, hej,
akým spôsobom prevrátime spoločnosť? No začneme pracovať na deťoch a tie deti potom tú spoločnosť prevrátia. Čiže je to všetko toto účelové konanie, kde oni postupne salámovou metódou pracujú na tom, aby nás vlastne zničila tá nástupnícka generácia a jednoducho tieto deti stratili tú podstatu žitia a bytia, aby prežívali zo dňa na deň. A práve dneska sme sa tak s kamarátom bavili o jednej veci, že teraz sa vďaka telefónom debatujeme, dokážeme sa zapojiť do týchto relácií vďaka technike. Na druhej strane nám táto technika neskutočne ublížila, lebo keď si vezmem dneska, že alfa omega žitia a bytia pre naše deti je internet, kvalitný mobil a idú si sadnúť štyria do kaviarne a medzi sebou prestanú komunikovať, ale si medzi sebou dokonca píšu cez stôl, tak toto je veľmi žalostné a toto neviem práve, tohto sa bojím, že kvôli týmto výdobytkom techniky, či sa to dá zvrátiť a ak sa dá zvrátiť, tak musíme tvrdo pracovať na tých našich generáciách s tým, že aby tá technika bola prospešná ich žitiu, bytiu a naopak, aby eliminovali to, čo tá technika mala dosiahnuť, to rozbitie tých ľudských väzieb, tej samotnej podstaty toho komunikovania, toho žitia, bytia, tých fyzických dotykov, toho stretávania sa vzájomného, toho tešenia sa na seba, pretože toto sa nám snažia nahradiť práve tou technikou a dostať to do stavu, aby človek bol totálne izolovaný a táto technika mu má sprostredkovať styk s okolitým svetom, čo je obrovská škoda, že na toto sme nechali pristúpiť aj tie deti a proste ako by som povedal, vysupľovali sme to pracovné vyťaženie, pracovné tempo, ktoré nám nahodili, sme nahali vysupľovať tie telefóny a tú techniku. Toto je zle. Toto sme nikdy nemali dopustiť pre naše deti. Úplně s tebou souhlasím. Máš naprostou pravdu. Plus nemyslím ještě na to, když si vemu, co za nebezpečí na ně číhá na tom internetu. Co my jako rodiče nejsme schopní ovlivnit. Já, když jsem zkoušela spoustu programů, tak stejně se mi nepodařilo, jakoby, abych ochránila syna nebo ochránila. Je to ochrana, ale člověk je chce chránit před tím světem, protože když si vemeš, že dneska je naprosto normální schvalovat pedofílii, tak jak jsi byl pozvaný do televize Slovan, tak já jsem sdílela to tvoje video. Samozřejmě jsem dostala ban na Facebooku, takže jsem se smála, ale prostě je to hrozný. Takže oni prostě normálně nastrčí naše děti nějakému pedofilovi a je jim to úplně jedno. Haló, počujeme sa? Pretože musel som deaktivovať alarm. Ostal som dlhšie v robote a je to automaticky nastavené na 8 hodinu. Tak som mal čo robiť, aby som to stihol dole schodmi. V poriadku, môžete pokračovať. Môžeš mi zopakovať prosím ťa tú otázku, lebo som nepočul kvôli tomu alarmu. Jasné. No, chtěla jsem říct, že je velký problém dneska to, že je ten internet tak strašně volný, že jako rodič nemáme šanci uhlídat to dítě, na co kouká, na jaký stránky chodí, prostě nemáme. I když existuje spousta programů, tak je neuhlídáme. Tím spíš, když jsem koukala na TV Slovan, tam si měl rozhovor o knížce Alfího domu, nebo jak se to jmenovalo, což mě teda jako pobouřilo úplně neskutečně. Já jsem tam teda napsala komentář, že podobně jako ty si řek a já jsem napsala, že kdo šáhne na moji dceru, tak ho zabiju. Což teda jako platí, protože to si ani nechci představit. Jenom to pomyšlení už mě úplně zvedá ze židle. A
je prostě strašný, že oni nechají tu takovou knihu normálně v oběhu. A v Německu je to naprosto normální tohleto. Tak mi vysvětli, co budeme dělat. Vieš, jeden predpoklad je, ako náhle ešte raz si Slováci zvolia toto, čo si zvolili, že minister školstva môže byť teplý kaderník, ako ja nemám nič proti sexuálnej orientácii kohokoľvek. Ale ak raz je tu zákon, mravné ohrozenie mládeže do veku 15 rokov, tak predsa nemôžu v materských školách učiť nejakému sexuálnemu styku alebo nejakým zvráteným deviáciám a už vôbec nie systémom, že aké sú pekné sexuálne hriadky s dospelými a podobná záležitosť. Poviem vám, takáto dekadencia a všetko, čo s tým súvisí, voči našim deťom by mala byť stavaná do roviny, ja neviem, ja som strašne tolerantný človek. Ja už som sa smial normálne na tom, že ja som na Slovensku pravý liberál, pretože ja rozlišujem ľudí len na vlastencov a vlastizradcov. Čo robí niekto za zavretými dverami, pre mňa sa po sebe zliepajú ako opice. Je mi to absolútne jedno. Kým sa to nedotýka našich detí, kým s tým nelezú na ulicu a kým z toho nerobia nejakú zvrátenú politickú ideológiu, ktorú sa snažia nejakým spôsobom vnútiť doslovne do písmena masám, aj keď to je 4% zlyhanie psychického stavu jednotlivca. Toto by si mala spoločnosť uvedomiť, že pokiaľ ešte raz dopustíme tento zvrátený, pojašený, progresívny liberalizmus, čo je vlastne istá forma neomarxizmu, tak dojdeme presne do stavu, akým spôsobom padol Rím. Opakuje sa tá amplitúda tých dejín a my sme tak hlúpi, aj keď sa nazývame Homo sapiens, že po toľkých desiatkách, až stovkách rokov sme si nie schopní uvedomiť, že toto tu už nieraz bolo. Tak mám taký niekedy pocit, a už som to niekoľkokrát povedal, že Pán Boh bude musieť všetko zmrviť na padrť, pohrabličkovať a začať od znova. Lebo zase my ako ďalšia generácia ľudí celkovo na tejto planéte, lebo si myslím, že tu niekoľko takýchto generácií bolo, až sa sami zničili a my sme toho prípadom. A toto je veľká škoda, že aj po toľkých pokusoch toho niečoho univerza, toho niečoho, by som povedal, najvyššieho vedomia a vidomia, aj napriek tomu to zase len a len tlačíme do toho kúta a spejeme k svojej vlastnej záhube. Přesně tak, nezbývá nic jiného, než s tebou souhlasit, máš úplně naprostou pravdu. A já jsem chtěla tady ještě zmínit takovou věc, třeba někdo to u nás neví, ale u vás vlastně teď proběhly volby a proběhly poprvé online. Takže nám řekni, jak to probíhalo. Tak, jedna vec mi nie je jasná. Ako odliadnúc od toho, že na tú kampaň mali obrovské megamilióny. Podvodným spôsobom doslovne do písmena pozamestnávali zo tej svojej liberálno-progresívnej sújty obrovské množstva nepotrebných administratívnych pracovníkov. A keď si vezmete, že taký administratívny pracovník navyše zamestnaný v aparáte, ktorý sa navýšil o stovky zamestnancov, má na seba naviazaných zhruba cca 10 ľudí. Už len to je kvantum voličov. A keď si vezmete, že u nás komunálne voľby spojili do volieb vlastne z veľkých územných celkov a robili to spôsobom, že na komunálne voľby ste mali bielu obálku a do tých veľkých územných celkov sa rozdávala modrá obálka a
Nie v jednej dedine, čo som počul, a nie v jednom meste, a nie v jednej komisii. Doslovne sa pýtali voličov, a treba vám aj tú druhú obálku, chcete sa zúčastniť aj do volieb vo VUC, alebo vám stačí len v rámci komunálu? Lebo potom matematika a rovnica je veľmi jednoduchá. Mám určitý počet voličov, ten je vlastne dodržaný, mám tam určitý počet bielých obálok v komunálke, to je dodržané, no a tie modré obálky nerozdané, kto sa proste zrečie, alebo kto jednoducho nejakým iným spôsobom nehlasuje v rámci volieb VUC, no tak my si tie hlasy potom dorobíme podľa našich predstav a takýmto spôsobom sa to potom celé dostalo do roviny, že v Bratislave máme 98 všetkých poslancov, či už do mestského zastupiteľstva alebo do zastupiteľstva VUC z progresívneho Slovenska. A paradox na tom je to, že boli dušičky, že vlastne všetci obyvatelia Bratislave, ktoré nie sú pôvodní, sú z východu, boli v rámci svojich domovov, ostali tam starí bratislavčania, čo práve by som bol očakával, že výsledok týchto volieb nebude naklonený v prospech tých liberálov a progresívcov, tak čuduj sa svete, niekto pravdepodobne tomu musel elektronicky dopomôcť, pretože aby tam bolo 98% zastúpenie progresívneho Slovenska na všetkých postoch, tak toto môžu hovoriť tak akurát všetkým dole hlavou kolísaným, ale normálnemu človeku, zdravo uvažujúcemu nie. A ďalšia vec, všetci veľmi dobre vieme, kto je firma ESET, všetci veľmi dobre vieme, kto stojí za tým a všetci veľmi dobre vieme, že na tom počítači sa dá urobiť absolútne výsledok, aký len chcete. Nedá sa na to prísť, nedá sa to skontrolovať v takom rozsahu a jednoducho, pokiaľ voľby budú prebiehať takýmto spôsobom, a čo si myslím, že toto bol slovenský lakmus a toto následne bude skúšané aj v Čechách, tak ak na toto nedáme pozor a ak nejakým spôsobom nedokážeme preveriť, zaistiť tie komisie, tak sa obávam, že takýmto podobným spôsobom môžu skončiť na Slovensku aj parlamentné voľby. Tak je to tak, no. Otázkou je, jestli bychom to vůbec uhlídali, jestli se to dá uhlídat, pokud jsou u moci takoví lidi, kteří jsou. Já například jsem byla v předprezidentské kampani doktora Skály, pomáhala jsem mu nazbírat 50 000 podpisů a dozvěděla jsem se, že jsou tací, kteří si za 100 korun ten podpis koupí, že jo? A kdo na to má prostě v dnešní době? Takže prostě je to jenom jeden velký podvod. A myslím si, že si s námi dělají absolutně, co chtějí. A je mi to prostě, jsem z toho úplně hotová, když to musím takhle říct, že to vidím a nemůžu s tím pořádně nic udělat, že ty lidi jsou tak hloupí a půlka ti řekne, já nikam nejdu, mně se nechce. Oni si to stejně udělají po svým. Říkám, ale to je důležitý, aby prostě člověk šel k těm volbám. Takže polovina nejde. No ta polovina, no to když se rozdělí na 2 půlky, že jo, no tak ta půlka volí prostě, no co půlka, že jo. Volí ty, co by neměla, no a ten zbytek vlastenci, že. Takže prostě je to strašně špatný a strašně se u nás rozdělila společnost prostě. I když každý to myslíme stejně, vlastenecky, tak stejně ta společnost je tak rozdělená, že každý chce panovat, každý chce být šéf, ale nikdo, prostě musíme držet jeden velký celek, že jo. Bez toho to prostě nepůjde. Takže prostě asi je to tak, že dokud ty lidi se neprobudí, tak my můžeme hlásat, ale musíme se modlit, aby nás taky co nejdřív nezavřeli, že? No, jedna vec je báť sa, aby nás nezavreli, a druhá vec je
napríklad ja ako povaha sa nedokážem stotožniť s týmto, že by som sa nejako dokázal báť, nejako sa dal obmedzovať. Vždy som mal taký problém menší s autoritami a jednoducho, keď som raz vedel, že mám pravdu a že jednoducho niečo je zlé, zvrátené, tak doslovne do písmena som vyhlásil, že voľne byť ako byť otrokom. Ja otrokom vo vlastnej zemi s mojimi deťmi určite nebudem. A vravím, keď tomu obetujem všetko na svete, včetne vlastného života, tak ja sa na tomto marazme podieľať nebudem a budem bojovať, ako sa vraví, do poslednej kvapky krvi. A doslovne do písmena som si to zobral ako také svoje predsavzatie, taký svoj koníček, takú svoju životnú, by som povedal, až ideu, poslanie a musím to skúsiť, lebo nič netrvá večne, ani láska k jednej slečne. Čiže neverím, že ani tento marazmus môže do nekonečna sa gradovať. A myslím si, že sme už dosť vysoko na tej streche na to, aby sa to preklopilo a aby tu zvíťazil konečne zdravý sedliacky rozum. Řekl jsi to úplně nádherně, krásně, úplně jsi skvělej. Nerýchoď mi, Tak já prosím, tak, lebo mi určitě, naprší do nosa. ne, určitě, hele, ty víš, že já ti pořád lichotím, protože je to tak, protože já sleduju zprávy, koukám, že jo, ale tebe sleduju vlastně od doby covidový a říkala jsem manželovi doma, ten člověk je prostě neuvěřitelný. To je člověk, který jednou to Slovensko zachrání. A když to teď říkám, tak mám husí kůži po celém těle. Takže věřím tomu, že to tak prostě bude. Ty jsi neuvěřitelný člověk. A to tvoje vystoupení na těch demonstracích je tak strašně srdečný, že kdo to neviděl, tak vám to doporučuji si to pustit, protože je to něco neuvěřitelného. Slzy mi tekly, je to opravdu krásný. A já ti děkuju, že takhle bojuješ, protože my jsi takovou inspirací a takovým tím, jo, víš, takovým tím pohonem, jak se říká. Veľmi pekne ďakujem, neskutočne mi to lichotí, ale nebude to tým, že som nejakým spôsobom výnimočný alebo čo. Ja si myslím, že bude to tým, že ja som proste obyčajný chlap z dediny, ktorý hovorí to, čo mu srdce káže a hovorí presne tak, ako mu papuľa narástla. A mám jeden handicap, mám strašne zlú pamäť, lebo mám strašne veľa funkcií a mám toľko toho na hlave, že ja by som nemohol klamať. Lebo na to, aby si mohla klamať, musíš mať geniálnu pamäť, aby si vedela, komu čo povieš. A ja jednoducho hovorím to, čo cítim. A robím to, čo cítim. A tým pádom som oslobodený od akýchkoľvek intríg, od akýchkoľvek špinavostí. A proste celý život sa snažím žiť takým spôsobom, že ak nemám niekomu pomôcť, tak mu proste neublížim. A snažím sa skutočne žiť tak, ako chcem a správať sa k ľuďom, aby sa správali aj ku mne. A je to také veľmi pekné, keď niekto niekedy potom umre a povedia si, škoda chlapa, naozaj to bol chlap ako kus chleba, ak jednoducho vidno za ním niečo, ako keby ťa mal niekto preklínať. Lebo na tomto svete sme 5 minút aj s cestou. A žiť takým spôsobom, že niečo tu po sebe zanechať, to je to, čo človeka má naplňať. To je vlastne to, čo by človeka malo tou jeho životnou cestou sprevádzať. Ale žiť tým, že máš niekomu robiť zlé, máš sa tešiť z niekoho nešťastia, ja jednoducho nedokážem byť šťastný medzi nešťastnými. Čiže toto vyvracia to, aby niekto s pokriveným charakterom dokázal robiť to, čo robím ja. Čiže je to možno naozaj tou obyčajnou sedliackosťou a s tým, ako som bol, dá sa povedať, otesaný životom. A zase viem, čo je tvrdá práca. Ja som 30 rokov skutočne tvrdo fyzicky pracoval. Preto mi je vždy ľúto jednej veci. Akékoľvek politické rozhodnutie, akákoľvek politická sabotáž, krádež, vlastizrada, nedaj Boh vojna, ktorej sme teraz svedkom v 21. storočí, čo by tu vôbec nemalo čo hľadať v tak vyspelej spoločnosti, pretechnizovanej, premodernizovanej,
preinformovanej a dopustíme, aby tu bola nejaká vojna. Ale čo je na tom zarážajúce a najväčší paradox? Že tí bohatí, ktorí vlastnia svet, tí bohatí, ktorí už nevedia, čo so sebou žive, čo skutočne to robia len z nejakej zábavy alebo zo zištných dôvodov, tak tí na to nikdy nedoplatia. Doplatí na to ten obyčajný človečik, ktorý v pote tváre a v krvi mozoľov si zarába na ten svoj dennodenný chlebík. A toto je memento pre mňa, vytvoriť proste nejakú spoločnosť alebo ísť príkladom toho, aby ten obyčajný človečik, ten bežný, obyčajný, radový, tuctový človečik pre nich, ktorý pre nich nemá absolútne, ale absolútne žiadnu hodnotu, sa už raz a navždy konečne dožil nejakej spravodlivosti a nejakého slušného života. Pretože, ako tá matka Teresa hovorila, nie je problém nachovať všetkých ľudí hladných sveta, ale je problém nasýtiť tých bohatých. A toto, keď sa zmení vo svete, tak budú všetci spokojní, všetci šťastní a nebudú potrebovať všetky poklady sveta, ale budú potrebovať jedno. Ten Boží pokoj, tú Božiu lásku a to všetko, čo by si mali ľudia uvedomiť, čo je skutočne princípom života a čo je skutočne tým cieľom toho života. Pretože my tieto základné, primitívne až, doslovne do písmena, až primitívne mechanizmy prírody sme úplne upustili. Ženieme sa za niečím, honobíme niečo a ako sa vravela moja stará mama, že človek sa narobí, kým o všetko príde. A doslovne a do písmena sa nám tu teraz všetko vracia. Mluvíš mě naprosto z duše, prostě jsi skvělý, opravdu máš ve všem 100% pravdu. A mě třeba, já nevím, jak je to u vás na Slovensku, ale já jsem nedávno byla v Praze, šli jsme s manželem metru a viděla jsem tam, dřív jsme tam potkávali prostě lidi takový jako klasický bezdomovce, nebo feťáky, že jo, když takhle řeknu. A teď tam stála 80letá babička s kelímkem. A já jsem měla slzy ve očích a říkala jsem manželovi, já prostě na ní nemůžu koukat. Říkám, dej jí peníze a prostě jdeme pryč, nebo prostě já se na ní nemůžu dívat. Tak je možný, že náš stát dopustí tohleto, že tyhle ty lidi, kteří celý život pracovali, musí dneska žebrat. Musí sedět doma v šále, v rukavicích, protože prostě jim už nezbývá důchod na zaplacení, aby si koupili uhlí, aby si mohli prostě zatopit. Teď je to prostě neskutečný. Ty lidi pracovali tvrdě pracovali a museli pracovat. Odváděli státu peníze a ten stát ani není schopný se postarat. To je první, co by stát měl zaručit těm lidem. Pokud pracuješ tolik let, my ti zaručíme takovej a takovej důchod a musí být o tebe postaráno prostě. Nemůže se stát, že by tohle takhle dopadlo. Člověk, když je to prostě neskutečný. Máte to taky takhle jako na Slovensku, že prostě ty důchodci jsou na tom opravdu tak špatně? Teď mě to teda srdce trhá, jo. To jsou lidi, kteří si to prostě nezasloužejí. Presne takto isto sme na Slovensku dopadli. Ľudia, čo vlastne budovali desiatky rokov našu svetlú budúcnosť, našu svetlú budúcnosť, tak nie, že by sme sa odďačili, že ich mozole si vieme vážiť, pretože majetok, ktorý nám zverili, sme my nemali právo rozhajdákať, sprivatizovať a zničiť. Majetok, ktorý nám zverili, sme mali zachovať, minimálne zachovať, zveľadiť a prepožičaný, ktorý nám bol, odovzdať našim deťom. A v tomto duchu by sa mala viesť celá tá spoločnosť. Docielili sme akurát to, že majetok bol sprivatizovaný, prehajdákaný, roztunelovaný, zničený a ľudia, ktorí celý život, doslovne a do písmena celý život poctivo pracovali,
dnes sú v stave, že mi dôchodkyňa minule volala, že keď si zaplatí inkaso, zaplatí si všetky energie, všetko, čo jej treba, tak jej ostane na deň euro. Pôvodne to bolo euro 50, po týchto zdražovaniach potravín a všetkého ostane jej na deň euro. Keď si človek tak uvedomí, že trauma tohto človeka, trauma tej babičky, ktorá nemôže pozvať vnúčence na nedeľný obed, aby im upiekla dáketo kuriatko, poprípade nejaký koláčik po nedeľnom obede, ktorá doslovne a do písmena živorí. A keď si vezmete tá žena, aby uvarila svojej rodine nejaký nedeľný obed, keď jej prídu podať ruku k jej sviatku, alebo na Vianoce, si musí od huby, doslovne a do písmena od huby otrhnúť celotýždenné jedenie a pri všetkej skromnosti sa na niečo zmôže, tak toto je hanba. Doslovne a do písmena hanba celej spoločnosti. Pretože takýto človek, ktorý takto tvrdo pracoval, nemôže na svoju starobu, keď odovzdal zdravie tejto spoločnosti, odovzdal jej svoje celoživotné dielo, dopadnúť takýmto spôsobom. Je to do plaču. A tak, ako je odraz spoločnosti to, akých politikov sme si navolili, tak odraz spoločnosti a to zrkadlo spoločnosti presne poskytuje aj tento stav našich seniorov, o ktorých sa vlastne nie, že by sme sa mali príkladne starať, na rukách by sme ich mali nosiť, pretože vybudovali ten štát s funkčnými nemocnicami, kultúrnymi domami, divadlami, kinami, so všetkým, čo vlastne moderná spoločnosť vyžaduje. Keby nebolo tých časov a tých budovateľských časov, kde vybudovali tie paneláky, tie byty, tie celé sídliska, tú celú infraštruktúru, ktorá ostala do dnešnej doby, ani len tu si nevieme de facto my zachovať, zveľadiť a ďalej budovať, tak ja si neviem predstaviť, čo jednoducho by boli 30 rokov tu rozkrádali. Pretože keď si vezmete, že aké obrovské bohatstvo na honoby dokázali tí ľudia, keď títo 30 rokov majú čo systematicky tunelovať, rozkrádať, devastovať a to všetko. Keď človek sa len prejde po tom Slovensku a vidí tie fabriky s vytlčenými oknami, hrdzavými komínmi, zdevastované všetko, to je úplne do plaču. A potom následne tí ľudia s tým zachmúreným pohľadom v tvári, s tým nešťastím, keď príde do obchodu a nie je schopný si kúpiť základné potraviny. Preto by som povedal na starosť také, ťažko volím slova, také pochutnanie si, vychutnanie si tej staroby, tej jeseni svojho života. Tak toto by si mal každý deň nenažranec, ktorý toto spôsobí uvedomiť, že tá karma je naozaj zdarma. A raz si myslím, keď nie v tomto živote, ale v tých ďalších, to určite každého musí dobehnúť. Jednoducho ten zákon ani fyzikálny nemôže byť tak nespravodlivý, že by toto niekedy, niekde sa takýmto ľuďom nevrátilo. Neverím tomu proste. Ano, to doufám taky, že když ne v tomhle životě, takže v příštím se to určitě najde, protože za tohleto, co udělali s náma, a úplně jsi mě to připomněl, úplně se mě vzal slova z úst, když jsi říkal, že když se projdeš po Slovensku a vidíš ty továrny, já mám úplně ten samý pocit, já to vidím prostě, na každém městě byla továrna, textilka, sklárna. A dneska už prostě není nic, vůbec nic. A je neuvěřitelný, jak prostě opravdu jsme zase u toho, že naše rozdělení nás vedlo jenom k tomu, aby nás mohli ožebračit, aby nás mohli zničit prostě. Protože já jsem byla ještě malá holka, ale já si pamatuju tu podobu, že babička začala řešit to, že Ježíši Maria, já tady bydlím 20-30 let v tom bytě a já si budu muset na stará kolena vzít půjčku, abych si ten byt koupila. Ale to bylo před x lety. Dneska, před x lety ten byt kupovala, nevím, dejme tomu za 100 000,
Dneska ten byt se prodává za 2,5 milionu. Jo, což je úplně neskutečná cena. Ale když si vzpomenu, že prostě se začalo řešit, začaly se vlastně zavírat tyhle ty továrny, takže prostě lidi začali přicházet o práci. Takže i vlastně doma se to řešilo. Babička to řešila prostě. Ona dělala celý život v textilce a říkala, byla z toho úplně nešťastná. Ona říkala, co já budu dělat, já mám 10 let do důchodu. A oni mě propustili. Tak nakonec teda šla do skláren a tahala se strašně má těžkýma pytlema s korálema, který měli přes 10 kilo a kolikrát říkala, já už nemůžu, já už se tak těším do důchodu. Tak babička se důchodu dožila, žije, je zdravá, zaplať pán Bůh, ale teď má strach, jestli vůbec dožije. Ona říká, tak já moc netopím, radši moc nejím. A takhle jsme to dopracovali. To je prostě naprosto neskutečný. A pak slyšíš, jak Ukrajinci dostanou 20 000 a vidíš, že vlastně důchodce nedostane nic. Jako to, že si u nás Andrej Babiš koupil důchodce, to je jasný. Tak koupil si spoustu lidí. Jo? Já jsem jediná, která prostě nevolí Andreje u nás z rodiny, protože oni ho volí, protože jim přidal peníze. Jo? Takže ty lidi si cení každý koruny navíc a proto ho budou volit. A to je prostě strašně smutný. Jako, jo. A teď, co se vůbec děje s tou Ukrajinou, to je naprosto šílený. Zdravotnictví, školství, prostě všechno. Všechno všude má přednost u nás, teda Ukrajinci, že jo, tak to je jasný. A jak určitě víš, tak tohle musí vidět všichni, že naše ministryně obrany i armádní generál nás připravují vlastně na velkou válku. Namísto toho, aby volali po míru, aby řekli, chceme mír, nechceme válku, tak radši nás budou připravovat na mobilizaci. To je naprosto šílený, jako. A to ještě nemluvím o tom, nevím, jak u vás teda je to na Slovensku, ale u nás jako se už včera objevila zpráva, že teda u nás se cvičí ukrajinský vojáci a objevují se zprávy, že to nejsou prostě jen tak obyčejní ukrajinský vojáci, řadoví z armády ukrajinský. Jsou to normálně klasický azováci potetovaný hákovýma křížema, který jsou cvičený na boj ve městě. Tak jako, co můžeš od takových lidí čekat? Presne rovnako sme na tom aj na Slovensku. Navyše momentálne v Kútoch máme stanové mesto migrantov, pretože vy ste ich odmietli prijať. Niekto zázračným spôsobom do krajiny, ktorá bola totálne protimigrantská, začal hromadne, a doslovne do písmena hromadne, migrantov púšťať. Vieme veľmi dobre, že vyzerá to tak, že budeme ich konečnou stanicou, pretože nikto ich ďalej nechce. Už oslovovali starostov okolo Ilavy a primátorov, aby vytipovali vhodné lokality na ďalšie stanové mestá. A keď si vezmem to, že máme tu americkú armádu, že tu máme niekoľko, by som povedal, až niekoľko, aj možno už aj desiatok tisíc vojakov z NATO, ktorí absolútne obsadili všetky naše cvičné priestory, obe naše vojenské letiská a odovzdali sme im dobrovoľne celý náš vzdušný priestor. A viete veľmi dobre, čo z ponímania vojenskej stratégie, obrany štátu a všetkého je tým aktom, že odovzdáme vzdušný priestor, tak si myslím, že tá suverenita Slovenska je momentálne tak vážne ohrozená, ale tak vážne ohrozená, že ak sa s týmto nezačne v najbližšej dobe niečo robiť, tak veľmi šeredne môžeme na to doplatiť. A tohto práve sa bojím, že na margo tej hospodárskej krízy, tej energetickej krízy, pretože dneska som bol na úrade a bola tam žena v hrubom štrikovanom svetri s dekou na kolenách v 17 stupňoch. Viete si predstaviť úradničku, ktorá musí 8,5 hodiny stráviť v kancelárii, kde pomaly začínajú plesnieť steny, že sa tam nekúri, pretože 17 stupňov
sedieť 8,5 hodiny, tak poviem vám, že musí byť naozaj fest, zdatný, zdravý človek, aby to ustál. A takýmto spôsobom sa my na Slovensku vraciame do doby kamenej. Lebo dopustiť v dnešnom svete, ako som už povedal, pretkaného všetkým možným moderným od technológií cez neviem čo všetko, takýto stav všetci politici mali byť postavení k múru. Bez ohľadu, pretože skutočne ideme niekam, kde ani slnko nesvieti. No ano, je to tak. No, já jsem toho názoru, že my jsme se ocitli v roce 38-39 a bohužel, protože naše historie se hodně rychle zapomíná, tak spoustu lidí to nedochází, že to tak je. A je mi z toho smutno, no. Tím spíš, když dneska na Svobodném rádiu pan Vladimír Kapal říkal, že němečtí umělci naspívali písničku, kterou on tam pouštěl, a ta písnička měla znění My vám své syny nedáme. A v tom textu bylo uděláme cokoliv, budeme je učit neposlušnosti, a měla jsem z toho husinu po celém těle, protože jsou to malý signály, ale jsou to signály k tomu, že je to hodně vážný. Hodně vážná situace, kterou oni nás přesto staví jako vlastně po krůčkách. Oni jenom zkouší, jestli my se ozveme, no když jsme sticha, tak přitvrdí, že jo, to samé jako při covidu. To je naprosto to samé. Obávam sa ale jednej veci, že či vôbec chce ten náš volič, lebo ja to beriem z titulu politika, počuť pravdu. Bol som teraz na veľmi veľa mítingoch predvolebných v rámci tých komunálnych volieb, aj tých volieb do VUC. A keď som tak pozeral na tých ľudí a rozprával som im, že čo všetko sa udialo v rámci tej komunálnej politiky v minulosti, akým spôsobom sa tam rozhajdákali obrovské milióny eur, tak tí ľudia tak pozerali na mňa a ja vravím, ľudia, vás toto nebaví, že? Vy nechcete počuť, že jednoducho je tu niečo nejakým spôsobom rozkrádané, že niečo nejakým spôsobom nefunguje a človek vám aj hovorí, ako sa to dá zvrátiť, ako sa to dá napraviť. Vy potrebujete asi len úplne hlúpe, latentné sľuby s úsmevom na tvári vám klamať do očí, ako ide byť dobre, ako zabezpečíte každému blahobyt, ako sa každý bude mať najlepšie a najfantastickejšie na svete a vy im to zariadíte. A oni normálne sa začali usmievať a mne to prišlo, že tým ľuďom to príde také prirodzené, že ich tu niekto sústavne, ale sústavne klame. A potom si človek kladie otázku, prečo to robí? A potom nastane druhá fáza, aspoň vo mne, a vravím si, no tak keď to nepôjde takto, tak to musí ísť inak. A keď to nedokážem robiť, alebo lepšie povedané, nechcem byť za somára sám pred sebou, tak si potom musím sám sebe vsugerovať doslovne a do písmena, že idem to robiť pre svoje deti a idem to robiť hlavne pre pocit, ktorý sa nedá kúpiť za žiadne peniaze na svete, že ja som urobil skrátka preto všetko. Odhliadnúc od toho, ako to dopadne, samozrejme som veľmi malý pán na to, aby som vedel tie veci v takom širokospektrálnom zábere alebo v takom, ako by som povedal, v tom obrovskom svetovom meradle alebo v meradle celej krajiny ovplyvniť, ale aspoň ten kus toho, čo dám zo seba a poviem si, že urobil som preto absolútne v rámci svojich možností, schopností všetko. A tento pocit nekúpite za žiadne peniaze. Přesně tak to je. Přesně tak to je. A
teď mi řekni, zima už otevřela dveře, už je opravdu docela zima, budoucnost tepla máme nejistou, že jo? Vlastně celou naší budoucnost máme nejistou. Půda se nám prodává pod nohama, vodu už vlastně nevlastníme. A teď mi řekni, jestli nechybí už jenom, aby začali s covidem. Nemyslím si, že ešte niekto by tu raz dokázal nastoliť to, čo tu bolo, pretože Putin momentálne navrhnutý na Nobelovú cenu za zdravotníctvo, pretože dokázať otočením vypínača a vojne v Ukrajine absolútne vypnúť pandémiu, pretože sami ste boli svedkami, že zrazu pandémia vypla, tak to je úplne zarážajúce. A jednoducho aj dnes, kde sú tie čísla? Kde je tá pandémia, ktorá tu bola? Ja netvrdím, že tá chrípka sa nezvrtla do možno nejakej sofistikovanejšej formy. Že je to proste niečo agresívnejšie. Ale agresívnejšie je to ako následok toho, že ľuďom pomaly na 2 roky dali dýchať do handier, ktoré boli koľkokrát plesnivé, nakazené a neviem ešte aké, pretože keď si vezmete, kto mal na to, aby si každý deň 3-krát do dňa vymenil respirátor, alebo aby jednoducho mal niečo kvalitné na prekrytie tej tváre. No tí ľudia už to mali niekedy tak špinavé, že bolo zle na to hľadeť. Viete si predstaviť, čo choroboplodných zárodkov, čo plesní a všetkého, akým spôsobom bol náš vlastný výdych naspäť vdychovaný, a že vlastne tých ľudí sme doslovne a do písmena zbavili vlastnej autoimunity. Čiže toto je len následok toho marazmu, do ktorého sme vhúpli. A nemyslím si, že by sa dokázalo ešte ľudstvo totižto na tomto podieľať ďalej. Ako fakt, prisahám Bohu, kto by ešte raz naskočil na tento klam, lebo to bol jeden obrovský klam na likvidáciu hospodárstva, ekonomiky, sociálnej sféry a všetkého, čo s tým súvisí, ale hlavne to zlikvidovalo celú strednú podnikateľskú vrstvu, tú kúpyschopnú, tú hlavnú tvoriacu HDP a všetko, čo s tým súvisí. Ak by na toto ešte raz niekto nejakým spôsobom reflektoval tak, že by sme sa dali ešte raz tu špárať, ešte raz nosili tie rúška a ešte raz sa im dobrovoľne podvolili v tých, ja to neviem ani nazvať, pretože keď si vezmete z titulu Medzinárodného dohovoru o ľudských právach, kde len 11 krajín zo 47 krajín derogovalo, to znamená, že všetky ostatné krajiny robili protiprávne všetky tie testovania, všetky tie nútenie do očkovaní, všetky tie nútenie nosiť rúška, tak si neviem naozaj predstaviť, že by sme sa na tomto dokázali ešte raz podielať. Kto by si to zobral na triko, pretože to už by bola totálna likvidácia ekonomiky všetkých krajín. Takže myslím si, že už v takom rozsahu, v takom meradle a tak pobláznení tí ľudia už nedokážu byť. No, to je právě, že otázka, jestli by vůbec někdo odporoval tomu, že jo? Protože spousta podnikatelů a spousta firm je prostě zrušených, takže jim to bude jedno, že jo? A když si vemu myšlení dnešních lidí, že mám pocit, že jim ten mozek zamrznul, tak mám trošku strach, ale doufám, že teda se to nestane, no. A já doufám, že se někdo za tohle to všechno jednou bude zodpovídat. Protože opravdu, jak jsi říkal, jsou průzkumy i na ty vakcíny, na nežádoucí účinky a co ta vakcína vlastně v těle dělá. A doufám, že jednou se budou všichni zodpovídat za tohle, protože je to neskutečný. A mluvím i sama za sebe, protože já sama jsem takovou obětí a žít 2 roky v bolestech a že se nemůžeš postavit na nohy kolikrát, když máš doma 5letou dceru, tak je to hodně těžký. No. Před těma 2 rokama jí byly vlastně 3 roky a bylo to hodně těžký. Manžel vlastně, aby nás uživil, tak musí jezdit mimo republiku. Takže doufám, že jednou se za to všichni zodpoví.
A teď mi Pevne prosím tě verím aj ja řekni, v jak toto. vypadá. Halo. Pevne verím aj ja v toto, že určite raz, a keď nie pred ľuďmi ako takými, tak pred Bohom. Akurát jedna vec. U nás sa po veľmi dlhej dobe stalo to, že jeden politik začal perzekuovať toho druhého politika. Túto politickú slušnosť, alebo ako by som to povedal, politickú tichú dohodu porušíva až u nás teraz Matovič. Dovtedy každá jedna vláda, ktorá nastúpila, urobila pomyslenú hrubú čiaru, začala odznova a absolútne sa nejakým spôsobom, možno v nejakých smiešných televíznych debatách, pretože tie divadielka, ktoré hrajú, tak to naozaj môžu hrať deťom, pokúsil aj niekoho niekedy obviniť. Ale kde zašiel Matovič v momentálnej celej tejto politickej kultúre, tak to nemá obdobu. A veľmi sa bojím, že tá vláda, ktorá príde, bude vláda pomsty, alebo práve naopak bude doťahovať ten marazmus, ktorý začal. A toto je na nás, aby sme nikdy nedopustili. Pretože ak sa tu znovu nenastolí nejaká politická kultúra, ak tu znova nebude proste politik, pán politik, nasledovania hodný, vážený, ale bude tu toto, že vy vlastne, keď sledujete schôdzu parlamentu, sa cítite ako v 5. cenovej skupine, tak potom to nemá význam a tá celá verejná správa a to celé riadenie toho štátu je jedna obrovská fraška. Pretože pozerať sa na toto je už do plaču. Nie ešte znášať vlastne dopady týchto bláznov, ktorí tam momentálne sú. Je to tak, jako u nás chování našich ministrů je taky opravdu neskutečný. Jako ministryně obrany a taky jiný ministři, to určitě víš, si vzali tričko s Putinem. To je prostě, jak si tohleto můžou dovolit. Teď přece v politice, jak říkáš, by měl být vážený člověk. A podle toho by měl taky vystupovat. A tímhletím chováním, já si neumím představit, co si řeknou jako v té Moskvě, když je takhle vidějí. Oni si myslí, jako, že bojují proti Putinovi, ale přitom jsou směšní, úplně se snižují. To je neskutečný. Nebo jako vyznamenat Zelenskýho řádem, to už je moc. Já bych tady v druhé půlce chtěl začít pokládat dotazy, co mě lidi píšou. Mohu už? Samozrejme. Jsou čtený, pokud má někdo dotaz, který chce přednést sám osobně, stačí, když napíše do tohohle komentáře, pouze mám dotaz a já ho potom nechám, aby si ho tady řekl sám, pustím mu mikrofon, takže první řeknu psanej. Národ Slovenska se tady ptá, ako pan Huliak chce zabezpečiť, že jeho strana nie je ďalšou, ktorá iba má sladké reči. Prepínam. No, poviem vám to takto. Ja som venoval do toho všetok voľný čas. Všetky voľné finančné prostriedky. Prišiel som doslovne a do písmena skoro o všetko. Tak, ako ja verím ľuďom, že jednoducho ma budú akceptovať, budú ma následovať a budú mi veriť, tak oni musia prejaviť tú dôveru mne. Pretože hráme vabank. Ja nemám čo stratiť a tí ľudia tiež nemajú čo stratiť. A ak si toto neuvedomíme, tak potom dopadneme veľmi zle. Nikto nikdy sa nemôže zaručiť za nikoho. Akurát tak sám za seba. Ja si myslím, že dôkaz toho je, že tá naša strana vznikla vlastne z nespokojných občanov. Nie je to strana, ktorú dotujú nejakí oligarchovia, nie je to strana, ktorá je niekomu na, ako sa u vás vraví, na provázku. Sme my, obyčajní, pracujúci ľudia, ktorí si povedali a dosť. Sú ľudia, ktorí milujú svoje rodné Slovensko, milujú svoje deti a nechcú dopustiť, aby tento marazmus, ktorý je tu 30 rokov robený, pokračoval ďalej. Jednoducho poviem vám to takto. Raz začať niekto musí. Aj niekto a raz. Pokiaľ nezačneme
a nezačneme budovať to Slovensko naspäť a nevezmeme si ho hlavne naspäť a nechytíme sa spoločne za ruky a nebudeme si dôverovať a nezačneme k sebe konečne niečo cítiť a budeme zase len vypočítavo nejakým spôsobom hazardovať s tým, čo keď je tu zase takto len, aby nás oklamal, tak skončíme presne tým spôsobom, že povedia, na čo vás voliť, vy máte pár percentový vyhodený hlas. A keď si toto budeme stále opakovať, tak tam budú tí istí a tí samí, tá istá koalícia, tá istá opozícia a budeme tam, kde sme boli, ak nie horšie. Platón 400 rokov pred Kristom povedal jednu vec. Budú vám vládnuť tí najhorší z najhorších z vás. A bude to vaša daň za to, že normálni, obyčajní ľudia sa odmietali účastniť politiky. A my sme prišli práve na to, že zachrániť sa dokážeme len cestou politiky, pretože tento systém bol stvorený politicky a tento systém musí politicky aj padnúť. Iná cesta tu bohužiaľ legálnymi prostriedkami v tejto krajine zatiaľ nie je. Děkuji za odpověď a mám tady dotaz číslo 2. Chcete změnit společnost, tak aby i ten nejnižší postavený člověk žil důstojně a zlo politiků a elit bylo potrestáno. Fajn, ale kdy v minulosti v historii naší civilizace na evropském kontinentu panovala taková snová éra? Kanzoret, přepínám. Keď si vezmete, že v rámci tej veľkej francúzskej revolúcie, zhruba v 13. storočí, usúdili tí vládcovia sveta, pretože vtedy patrilo všetko v rámci toho feudalizmu tým panovníkom a každý jeden, dá sa povedať, radový, obyčajný človečík bol ich majetkom, tak prišli na to, že to tak vrie v tej spoločnosti, že jednoducho budú musieť uvoľniť časť riadenia toho štátu, alebo tej krajiny, alebo už neviem, ako sa to vtedy nazývalo, toho ich pánstva, a časť ich majetku budú musieť proste prerozdeliť medzi tých chudobných, medzi tých obyčajných ľudí, pretože by ich boli skrátka jednoducho tí ľudia vyvraždili. Ten spoločenský tlak bol už tak obrovský. Teraz práve naopak mám pocit, že sa vraciame späť do toho feudalizmu a tí feudáli, ktorí len vymenili celý ten svoj majetok, alebo lepšie povedané ho zaobalili cez rôzne nadnárodné holdingy, spoločnosti, bankový systém a to elitárstvo celé, čo je tu a deep state, tak ako keby si chceli celý ten náš súkromný majetok zobrať späť. A presne to zodpovedá tomu novému svetovému poriadku, tej snahe nič nevlastniť a byť šťastný. A tiež to takto vyvrcholí, podobne ako v tej veľkej francúzskej revolúcii v tom 13. storočí, že sa stane niečo, čo umožní práve tento skrat a presmeruje sa ten chod dejín na tú správnu, ako by som povedal, dráhu. Pretože, vravím, nič netrvá večne. A ten marazmus, už graduje. A čo graduje, viete veľmi dobre, každá polievka vykypí, keď neustále budete pod ňou podkladať. Děkuju. A teď tady má osobní dotaz pan ABC, takže pouští mikrofon a můžeš. ABC, ABC. No dobrý, pán Huliak. Ja sa chcem spýtať takúto vec. Sledujem situáciu na celom svete a zistujem, že veľké veci sa dejú aj v Amerike. Osobne si myslím, že taký štát ako Slovensko alebo Česko napríklad, alebo aj Maďarsko, nemôžu vyhrať nad liberálmi. V dnešnej situácii si myslím, že nie. A myslím si, že bude potrebné, aby to spravil najskôr nejaký taký štát ako USA. To je môj prvý dotaz. Čo si o to myslíte, ak sledujete tamtú situáciu? Lebo minimálne 50% republikánov je a 50% demokratov, alebo aj viac tých republikánov. A sú tam veľké rozruchy teraz. No a druhý dotaz, že ako je to s tým vyhrážaním, lebo už dávno som vás nečítal na Facebooku, že ako to vlastne je, alebo ako to dopadlo. A za ďalšie, že vám ako držím palce a ešte by som vám odkazoval, aby
aby ste sa nebáli. No. Držím vám palce v tom, no, skrátka. Tak nejako. Ďakujem. Končím. Ja vám veľmi pekne ďakujem. Verte tomu, že som ten posledný, čo sa dá niečím zastrašiť alebo nejakým spôsobom odradiť od toho, čo robí. Tú celosvetovú výhru nad liberalizmom, v niečom máte pravdu, ale v niečom naopak si myslím, že niekde sa to musí začať a možno to bude práve tá malá krajina na Slovensku, kde zvíťazí zdravý rozum. Keď sme dokázali my byť najmenej očkovanou krajinou, to znamená, že krajina, ktorú použili ako pokusné králiky na celoplošné testovanie, sa dokázala vzoprieť natoľko, že tu je len nejaká smiešná 40-percentná celozaočkovanosť, tak práve možno táto malá krajina dá impuls pre tých ostatných v tom, že sa tu môže niečo zmeniť. Pretože je tu tvrdý, dá sa povedať, tvrdá, ako by som to povedal, mentalita Slovákov v tom, že až do takej miery sa nikdy zlomiť nedali. A vždy niekto tu, či už to bol Jánošík, Štúr, alebo ostatní národovci, proste raz dokázali povstať a raz dokázali pre ten malinký národ vždy niečo presadiť. A keď si vezmeme ten reálny fakt, že my sa de facto nachádzame v 3. svetovej vojne, či chceme, či nechceme, či to takto pripúšťa, alebo nie, začala sa covidom a pokračuje Ukrajinou a následne hospodárskou a energetickou krízou a je tu obrovský boj mocnosti práve tých, čo ste spomenuli, ten americko-anglosaský svet a ten rusko-čínsky svet BRICSu zápasí momentálne o nadvládu nad Európou. Európa je najstarší kontinent, to znamená, že vlastní najväčšie mozgy, najväčšie patenty a by som povedal tú najvyspelejšiu civilizáciu v rámci sveta. Európu potrebujú dostať absolútne, ale absolútne na totálne dno a zabezpečiť jej totálny kolaps. Až vtedy dokážu sa zmocniť Európy, buď jedni alebo druhí. Pevne verím, že to budú tí správni. Ale my nemôžeme zaostať. My musíme urobiť tu všetko preto, aby sme tú živnú pôdu toho správneho smerovania podchytili v zárodku, pretože možno práve my z titulu strategickej polohy, z titulu toho malého nebojacného sa národa a toho všetkého, čo s tým súvisí, možno pôjdeme práve my príkladom pre tých ostatných. A keby som neveril v toto, možno som Snílek, možno som Rojko, možno som, ja neviem, ako nadávajú mi tam pomerne dosť často, lebo tých hejterov, ktorých tam mám nasadených na seba tými falošnými profilmi, je požehnanie, ale možno toto mi dáva silu a ja som dieťa s atomovým reaktorom, pretože ja mám proste toľko energie, že to ja umorím okolo seba celé okolie, tak jednoducho možno je toto v nás, to svetlo a tá Božia podstata, že práve toto nám zabezpečí tú výhru. A keby som to neveril, tak to nerobím, verte tomu. Nikdy ma moja intuícia nezradila, a proste verím, že my to dáme. Práve preto, že sme takí malí, ale práve preto, že sme takí starí, že máme také tradície, že máme tú kultúru a že máme to všetko, na čom si tak zakladáme. Lebo tí Slovania a tí prastarí obyvatelia tohto kontinentu tu odjak živa boli. A niečo mi vo vnútri hovorí, že my sme tie svetlé bytosti a my sme tí, ktorí musia bojovať za tú celosvetovú spravodlivosť. A toto mi dáva neskutočnú silu a neskutočnú energiu a verím tomu, že to dobro, aj v rozprávkach sa hovorí, nakoniec musí zvíťaziť. Tak verím to, že to dobro zvíťazí a to naše krásne Slovensko, to naše krásne Československo a to všetko a tú našu bratskosť slovanstva musí zachovať. Děkuji za odpověď. Katarínko, prosím tě, podívej se do soukromých zpráv, máš tam taky nějaký dotazy. A já bych přečetl další od Kamila Švehláka. Jaký má náš host názor na politickou stranu Republika a jak by chtěl spojit pronárodní strany? Děkuji, budu poslouchat, přeji hodně pevné zdraví, přeje Kamil z Prešova. Přepínám.
Ja som si istého času povedal, že ja sa nebudem nikomu vyjadrovať. Mám svoj názor, nebudem ho prezentovať. Všetko urobím preto, dokonca som ponúkol aj rotujúce predsedníctvo, aby sme sa dali národné sily dokopy. Tie egá, ktoré tu sú, ale hlavne čo rozbíja národnú scénu, je to, že štát za 3% z volebného výsledku zaplatí 2 milióny eur. Presvedčil som sa na tom na vlastnej koži. Jednoducho nieraz som sa dostal do situácie, čo veď nám stačí 3%, budeme mať 2 milióny. Preto to mnohé strany sú, preto to je tak veľa pronárodne sa tváriacich strán a v konečnom dôsledku doplácajú na to obyčajní ľudia, že pár ľudí skrátka prišlo na to, že politika je veľmi dobrá, veľmi rýchla a veľmi bezstarostná zárobková činnosť. Toto kým bude, kým sa to nepodarí niekomu zrušiť, to financovanie tých politických strán takýmto hnusným spôsobom, tak tu tých strán bude jak nasekané. Pravím ešte raz, ja urobím všetko preto, skutočne všetko preto. Som ochotný sa zdať aj tej predsedníckej stoličky, len a len za to, aby sme sa spojili a aby sme dokázali ten liberalizmus, ten progresivizmus poraziť. Keď sa dokázali spojiť Maďari, keď sa dokázali spojiť títo liberáli, progresívci, že by sa nedokázali spojiť tí národovci, jednoducho skrátka tomu neverím. Musíme si uvedomiť, že my nemáme čo stratiť, lebo my sme už stratili pomaly všetko. My môžeme len získať. A budem všetko preto robiť, aby to tí ľudia pochopili. A už vravím, s kým sa bude dať spojiť, spojíme sa, s kým sa nebude dať spojiť. Aspoň mu nebudeme robiť zle, nebudeme ho ovárať. Aj keď sa už som si všimol, začali robiť aj také veci, že medzi nami jednoducho niekto úmyselne a zámerne. Máme nasadených mnoho provokatérov, ktorí zneužívajú internet, zneužívajú proste statusy a všetko a snažia sa tú scénu ešte viacej rozbíjať. Nie, nechcem sa vyjadrovať nikomu, budem sa vravím snažiť robiť všetko preto, aby sme aspoň v tomto, že ak si nemáme pomôcť, tak si aspoň nebudeme na seba navzájom kýdať. Děkuji. Máte tady vzkaz od pana ABC, co pokládal dotaz. Odkaz pro pana Huliaka. Jde z vás sila. Cítím to. Ještě raz vám děkuji a fandím. A jsem s ním v mojej mysli. Poprosím prečítať, tak se stalo. A pak je tady dotaz od Viktora Drákula. Po tomhle dotazu už si přečte Katarína svoje dotazy. Tenhle dotaz je: Viktor Drákul, není čas na to, aby začal bojovat aktivně proti vládě, která podporuje banderovce a jejich přisluhovače i u nás, podobně jako Obrana národa za druhé války, která bojovala proti německým nacistům? Přepínám. Veď celý čas o tom hovoríme, že ten čas nastal. Pretože my sme fakt vo fáze, kedy už nemáme čo stratiť. Veď si všimnite, už čo sa dalo, to je pokazené. Čo sa dalo, to je zničené a už aj tie posledné, by som povedal, náznaky akejkoľvek demokracie, akejkoľvek slobody slova sú potláčané. A v prípade, že skutočne sem napúšťajú tú hordu tých emigrantov, po prípade utečencov z Ukrajiny, pretože všetko smeruje k tomu, že tento proces je riadený, tak tu už nastáva naozaj len boj doslovne a do písmena o holý život. Je to tak? U nás už trošku aspoň ty ukrajinské vlajky mizí, ale jako mít ukrajinskou vlajku na českých památkách, na Národním divadle je naprosto neskutečný. Tak a já ti mám přečíst otázku, na kterou ty už si na tu první se odpověděl, což je, jak vidíš, budoucnost Slovenska. Takže to už si vlastně odpověděl, že se musí bojovat. A druhá otázka je, jak vidíš dopad embarga na ceny ropy z Ruska na hospodářství Slovenska? Celý tento
komplot voči krajine, ktorá strategicky zásobovala Slovensko všetkými potrebnými surovinami na naše prežitie, či už je to plyn, či už sú to drahé kovy, či už je to tá ropa a všetko, čo sem bolo dovážané a od čoho sme boli rokúce závislí, má katastrofický, nenahraditeľný a likvidačný dopad na Slovensko. Pokiaľ sa nestane niečo, že túto situáciu zvráti, padneme na absolútne dno. A niekedy si kladiem otázku, či je to fakt nie potrebné na to, aby sa fakt ľuďom v tých hlavách rozsvietilo. Pretože ešte stále majú čo jesť, ešte stále si majú čo obliec a ešte stále nemajú v tých bytoch až takú zimu. Čiže keď spadneme na to dno, tak pevne verím, že to svitanie v tých hlavách bude o to rýchlejšie. Takže já přečtu další otaz, trošku ostřejší, jestli můžu teda, ale tady přečtem všechno. Je to národ Slovenska, jsou to 2 dotazy, přečtu je v jednom. Mám dotaz, jak můžeme věřit straně, v které je Sokol? Podle informací od vás odchází okresní předsedové, členové. Počul jsem, že vás žádali o pomoc, abyste se na nich vykašlal. Informácie, čo máme, sú priamo od bývalých členov strany. Radši ste obetoval členov, ako sa vám dá veriť? Jedno hovoríte, druhé robíte. Koľko členov požádalo o vystúpenie ze strany? Přečtu k tomu i ten druhý dotaz, protože je to stejná osoba. Prečo všetko hádžete na trolov, že vám chcú uškodiť? Niektorí vám verili a vy ste ich sklamal. Vy osobne. Přepínam. Poviem vám jednu vec. Máme cez 1800 členov. Tuším, presné číslo bolo naposledy 1847. 52 okresných predsedov, všetkých krajských predsedov. A poviem vám to jednoducho takto. Nikdy v živote nedokážete ako predseda politickej strany, alebo politik, alebo proste riaditeľ závodu, alebo človek, ktorý nejakým spôsobom organizuje život toľkému množstvu ľudí, ako momentálne ja, pretože ešte ďalej pôsobím v 2 prezídiách poľovníckych, kde máme 64 000 poľovníkov. Momentálne som starosta obce, kde mám 2660 zhruba občanov. Predtým som robil predsedu Urbáru, musel som sa zdať funkcii, kde mám 1200 podielníkov. Nestretol som sa proste s tým, že by som dokázal vyhovieť absolútne všetkým na 100%. Niektoré tie rozhodnutia sú také, že niekomu s nimi spôsobíte zle, ale vy musíte rozhodnutia prijať také, kde vlastne stvoríte konsenzus, aby väčšine bolo dobre a väčšina mala z vášho rozhodnutia osoch. Vždy sa nájdú nespokojní ľudia. Som veľmi rád, že od nás odišli práve ľudia, ktorí sa nezmestili do kože. Som veľmi rád, že od nás odišli ľudia, ktorí hľadali za všetkým zištné dôvody. Som veľmi rád, že odišli práve tí ľudia, ktorí odišli, pretože sa ukázali v tom pravom slova zmysle. Takže toto je asi moja odpoveď. Som s tým nadmieru stotožnený. Vždy, keď urobím nejaké rozhodnutie, vypočujem si 1000 názorov a vždy si veci preverujem. A verte tomu, že mi nie je za jedným týmto človekom ľúto. Akurát mi je ľúto za to, ak sa niekto z mojich ľudí, ktorým som veril, dôveroval, dali zmanipulovať. Ale bohužiaľ, čas ukáže, na ktorej strane mali byť a na ktorej strane nakoniec zostali. A to, že pán Sokol je prvý podpredseda strany, poviem vám to asi takto. Stranu sme doslovne a do písmena dostali od pána Sokola ako na tácke. S tým, že vlastne z pôvodných 1200 členov nám ostalo 160. Dali sme stranu dokopy. Stranu, by som povedal, pán Sokol absolútne sa nesnaží nejakým spôsobom deformovať, ani sa nesnaží do nej nejaké zavázať staré politické praktiky. Proste tomu človeku ide len o to, aby sa
konečne zmenilo Slovensko a myslím si, že on tých svojich 5 minút slávy už prežil a absolútne nemá na tom nejaký záujem, aby sa niečo zle robilo. A keby som oklamal tohto človeka, tak každý jeden z vás môže čakať na jednu vec, že oklamem aj jeho. Nikdy v živote za to, že nám tú stranu dal, ho nesklamem, neoklamem a nejakým spôsobom nepodvediem. To by som sa zachoval presne tak, ako sa zachovali chlapci z Republiky voči Marčekovi. A toto odo mňa nečakajte, pretože ak raz niekto mi urobí dobre, tak ja tomu človeku zle neurobím. Pretože by som sa bál aj kľudne spať. A toto, keď si uvedomia v tých hlavičkách, tí nespokojní, čo sa tu snažili stranu rozbiť, doslovne do písmena rozbiť znútra, tak potom sa na tom budete tak smiať, ako sa smejem ja. Pretože my sme silní, silnieme a budeme ešte silnejší. A verím tomu, že takých ľudí s takým srdcom, ako som ja, máme v strane väčšinu a takýmto prirodzeným spôsobom sa zbavíme toho odpadu, ktorý išiel do politiky zase len napchať si vlastné vrecká. Lebo verte tomu, že ešte takých tam máme dosť. Vy do tých ľudí skrátka nevidíte. Tak, ako som povedal, môžete ručiť sami za seba. Ale toto je prirodzený proces v každej politickej strane. To nie, že v každej politickej strane, v každom občianskom združení, medzi občianskými aktivistami nájdu sa vždy proste ľudia, ktorým nevyhoviete a tí ľudia musia prirodzene odísť. Nestotožňujú sa s tým myslením strany, nestotožňujú sa s našim programom, nestotožňujú sa s tým, že není po ich. Skrátka idú. Tí, ktorí sa stotožňujú, chvala Pánu Bohu, je viac. A jednoducho ideme ďalej. To je prirodzený, absolútne prirodzený proces tvorby, rastu politickej strany. Kataríno, máš tam další dotaz ve své zprávě? Mohla bys ho přečíst? Přepínám. Že já nemůžu přečíst a ještě nahrávat, takže ho budeš muset přečíst, teď moc se omlouvám. Dobrý. Pohnojený zahradník. Dobrý večer. Pane Huliak, myslíte si, že EU do 2 až 3 rokov rozpadne? Alebo bude treba odtiaľ odísť. Jedna poznámka k voľbám. Oveľa objektívnejšie by bolo zapojiť do volieb nie 1, ale 3 aj 4 elektronické spoločnosti, ktoré by boli zapojené do sčítávání hlasov. Takto je to dopredu jasný výsledok. Ďakujem a želám vám veľa síl, zdravia a úspechov. Jednoznačne som s vami. Přepínám. Veľmi pekne ďakujem. S týmto sa stotožňujem. Nemal by mu mať tu ESET nejakú jedinečnú vymoženosť toto robiť, pretože v rámci štátu by malo byť nejaké výberové konanie a spätne nejaká kontrola v rámci toho spočítavania. Poviem vám pravdu, neverím im ani mekefa. A tá druhá časť otázky, ako znela, prosím vás? Teď, ktorú myslíte, jo? Poznámku k voľbám myslíte? Jedna poznámka k voľbám. Objektívnejší by bylo zapojiť do voleb ne 1, ale 3 až 4 elektronické spoločnosti, ktoré by byly zapojené do Na toto som odpovedal, tá prvá časť. Jo. Jestli si myslíte, že sa Európska únie do 2 až 3 rokov rozpadne, alebo bude treba odtiaľ odísť? Jasné, jasné. Čo sa týka Európskej únie. Každý si musí uvedomiť jednu vec. Keď vtáčka lapajú, pekne mu spievajú. A nám pekne spievali, keď nás tam lapali. Jednoducho Európska únia malo byť spoločenstvo európskych štátov na rovnakej úrovni, ktorá mala vzájomne spolupracovať v otázke politickej, otázke hospodárskej, otázke spoločenskej, spoločný šengenský priestor, ktorý mal byť absolútne bezpečný pre každého, mala byť spoločná bezpečná mena, ktorá by umožnila liberálne obchodovanie, pretože keď si prečítate skutočne, čo je to liberalizmus, tak by ste prišli na to, že vznikol vlastne práve v obchodnom styku, že malo byť umožnené každému rovnakým právom sa zúčastňovať na nejakej spoločnej obchodnej politike. A v prvom rade, čo malo byť právo veta a malo byť právo zachovania suverénnych národných štátov, ich kultúr
a všetkého, čo s tým súvisí. Momentálne sa Európska únia premenila na väzenie národných štátov. A tam, kde Európska únia speje, je to cintorín národných štátov. Pokiaľ sa Európska únia sama nerozpadne, čo pevne verím a dúfam, pretože rozhodovať v Európskej únii prestali volení ľudia, rozhodujú v nej pohrobkovia bývalých fašistov, nacistov a všetkého, čo s tým súvisí. Je o tom množstvo materiálov. Sú to nevolení ľudia, kde vládu prevzali Európske komisie. To, čo dokážu oni vypotiť v rámci legislatívy, či je to otázka životného prostredia, tá falošná ideológia klímy, CO2, skleníkového efektu a všetkého, kde smerujú v likvidáciu hospodárskych zriadení jednotlivých štátov, likvidáciu poľnohospodárstva, vidieckého spôsobu života a všetko, čo s tým súvisí, tak táto Európska únia nemá šancu prežiť. Keď si vezmete, akým spôsobom sme sa odstrihli od strategických surovín, akým spôsobom doplácame na vojnu na Ukrajine, akým spôsobom sme sa dali zatiahnuť do tohto nezmyselného konfliktu, kde vlastne bojuje Rusko a Amerika na území cudzieho štátu, tak táto Európska únia pre mňa a myslím si aj pre všetkých ostatných stratila to, prečo sme do nej išli. A každý racionálne uvažujúci človek musí prísť na to, že niečo tu nie je v poriadku a niečo tu nie je dobré. A pokiaľ sa nerozpadne v najbližšej dobe, jediná možná záchrana pre Slovensko je Európsku úniu opustiť a takisto opustiť aj ostatné štáty, pretože to je momentálne pre zachovanie národného suverénneho štátu jediná možnosť. Teď bych měl osobní otázku, trošku ji rozvedu. V době, kdy se všechno zdražuje a stále se zdražovat bude, v souvislosti s ropným embargem, kdy Rusko dalo najevo, že ropu nebude dodávat a dá se očekávat cena benzínu až na 100 korunách, tak nejen naše, ale i vaše vláda mluví o zvyšování daní. To je dření lidí až na dřeň. Oni ani nechápou zřejmě, z čeho se ty daně už asi nemají. Ty lidi nebudou mít z čeho ty daně platit. Ale teď ta otázka. Nepřipadá vám, že když jsou naši politici a prostě je to takový to zvykový právo, proč si volíme vládu, proč máme vládu a proč volíme politiky, aby zastupovali věci naše v náš prospěch, že se změnili tak trošku naše neomezený vládce, kdy nám diktují, co máme dělat a vůbec neberou ohledy už na naše potřeby, že už to nejsou námi volení lidé, ale že to jsou naši diktátoři? Přepínám. Plne sa s vami stotožňujem. Toto nemá absolútne nič s demokraciou, toto nemá absolútne nič so zdravým sedliackým rozumom. Toto nemá absolútne nič s tým, že chceme ľuďom dobre, že potrebujeme proste niečo posúvať niekde dopredu. Toto nemá absolútne nič spoločné, ako by som to povedal, s napredovaním civilizácie a všetkým, čo s tým súvisí. Toto proste jeden špinavý komplot, za ktorý by mal niekto hnusne, ale hnusne zaplatiť. A my všetci si musíme konečne uvedomiť a prebudiť sa z tej eufórie, ktorú nám tu omotali okolo nosa, že ak sa k tomu nepostavíme a nezačneme bojovať o svoj holý život, tak práve Európska únia bude naším koncom. No, já bych tomu chtěl podotknout takový můj osobní myšlenku, že oni nás v 90. letech hodili do moře svobody, ale postupně nás nahali do malého rybníčku ze sítí. Tu síť teď pomalu zatahujou a ty největší odpůrce, jak rybáři, vytahujou jednoho po druhým a utlučou. Není už opravdu potřeba se proti tomuhle postavit? Přepínám. Ťažko sa vyjadriť v takejto súvislosti, aby zajtra neprišla po mňa NAKA z hľadiska poburovania alebo podobných vecí. Viete, mne sa páči jedna vec. Mám jedného priateľa, ktorý má zavedený taký pojem cigánština. My sme tu odkázaní
doslovne a do písmena vzhľadom na našu veľkosť aj všetko, čo s tým súvisí, možnosti na tzv. Partizánsky spôsob boja. Takže treba veľmi zvážiť, akým spôsobom sa k tomu postavíme, čo budeme robiť a nesmieme sa nechať vyprovokovať k nejakým unáhleným záverom, ale musíme byť v tejto dobe veľmi, veľmi rozumní, aby sme skôr neskončili, ako sme začali. Teď mám ještě takovou otázku. Já dělám takovýhle svoj amatérský, dá se říct, rozbory, ale pomalu, ale jistě to všechno navozuje odpověď k tomu, že oni nás osobně, kde koho z nás, Čechů, Slováků, Poláků, bývalého východního bloku, že nás postupně do té války zatáhnou, ale úplně natvrdo. Všechny signály k tomu jsou. U nás už o tom mluvili hlavní generální štáb, že se musíme připravit na velkou válku. Nemáte vy z tohohle obavy? Přepínám. Samozrejme, že mám z toho obavy, veď história sa opakuje, niekoľkokrát sme boli takýmto spôsobom zatiahnutí, ale zase na druhej strane veľmi dobre si pozrite, akým spôsobom to vždy dopadlo. Víte, já mám totiž osobní obavu, ale opravdu osobní obavu, že jim nejde o to, aby naši vojáci tuhle válku přišli vyhrát, ale aby přišli jenom Rusko trochu oslabit, trošku na nás vystřílet munice a oni si potom přijdou ty západní státy tu válku vyhrát, že nás prostě obětují. Nevidíte to taky tak? Samozrejme, že je to presne takto smerované, ale ja si myslím, že tá historická pravda nám ukázala, že nakoniec budeme stáť na tej správnej strane. Já taky pevně doufám, vidím, jak se lidi probouzí a jich čím dál víc. I s tím tady, jak přibývají členové. Pane Huliak, já bych měl takovou otázku. Budete ještě někdy ochotnej sem přijít za námi a povykládat? Přepínám. Nemám s tým problém, kedykoľvek budem veľmi rád a každú jednu takúto aktivitu považujem za niečo prínosné a ja som jednu vec povedal. Keď raz sa postavíte pre schody a každý jeden deň vystúpite na ten jeden schod, tak neexistuje takých schodov, na ktorých koniec by ste neprišli. To je to isté, ako keď si sadnete do auta, zadáte do navigácie cieľ, musíte naštartovať, zaradiť jednotku a ísť dopredu. Pokiaľ vy nevyrazíte, ten cieľ tam bude zadaný na veky a nič sa nestane. Čiže pre mňa je takéto motivačné stretnutie tým krokom vpred a keď som si povedal, že každý deň urobím preto, aby som dosiahol svoj cieľ, ten krok dopredu, tak raz do toho cieľa musím dojsť, pretože nikto nikdy nevymyslel cestu bez konca a takisto schody bez konca. Čiže raz pevne verím, že to naše úsilie spoločné sa nám nejakým spôsobom vráti a že toho cieľa dosiahneme. Tomu bych chtěl podotknout. Já jsem založil tenhle kanál, jsem majitelem kanálu a veškerá trestní i právní odpovědnost, i kdyby si na mě něco vymysleli dalšího cokoliv, dneska už opravdu právo a ústava neplatí. Beru pouze na sebe. A dělám to s plným vědomím, protože já jsem se rozhodl, že už se prostě bát nebudu a postavím se proti tomu. A už nebudu zalízat. A já bych o to poprosil i ty ostatní posluchače. Pokud máte strach, nikomu to nemůžeme vyčítat, lidi se bojí. Ale já za sebe osobně jsem se rozhodl vzít veškerou odpovědnost za tenhle kanál, tenhle i ostatní rozhovory čistě právně na sebe, ale právě z toho důvodu, že já už jsem se odmítl bát, odmítl couvat. Přepínám. Veľká česť vám, takisto aj ostatným alternatívnym médiám a pevne verím, že čím bude viac rásť vaša sledovanosť, tým sa bude ľuďom viacej otvárať oči, tým nás bude viacej a tým skôr do toho cieľa dojdeme spoločne. Já vám velice děkuju. Byl bych rád, kdybyste třeba domluvil další hosty, protože tady míním odvysílat naprosto úplně svobodně vše, protože moje svoboda končí tam, kde začíná svoboda druhého a tu porušovat nemíním. Ale tak se opravdu nemíním bát a využívám našeho práva ústavy české, řekl jsem to jisté paní senátorce přímo do očí, že pokud jsou omezovány lidský práva a svobody, že my máme právo z ústavy i povinnost se proti tomu postavit.
A tohodle já právě teď už využívám, protože nás tlačí ke zdi moc. A vám velice, velice děkuju, že už takhle mluvíte taky. Děkuju. A ještě, jestli chcete něco říct, můžete. Přepínám. Veľmi pekne a ja ďakujem vám. Všetkých pozdravujem. Čakám na link od vás, aby som ho mohol ďalej zdieľať, šíriť a nejakým spôsobom toto naše československé priateľstvo dotiahneme do úspešného konca a verím tomu, že ako odjak živa naše dva bratské národy spolupracovali, že sa podarí aj našim dvom bratským národom sa zachrániť, navzájom si pomáhať a tak svorne, ako sme vždy nažívali, aj naďalej nažívať. Já vám taky velice děkuju, protože opravdu tady máme skoro polovinu sledovatelů ze Slovenska. Já sám se cítím Čechoslovákem teďka čerstvých 51 let. A i tohle ukazuje, že jsme opravdu furt bratři. Takže já velice děkuju a děkuji Slovákům. Pokud chcete, přijďte, můžete tady debatovat. Já bych tímhle rozhovor končil s tím, že já ho teď vypnu, ale konec to nebude. Já bych se taky chtěla ještě rozloučit, jestli teda můžu. Pardon. Tak já bych ti, Rudolfe, chtěla moc poděkovat, že jsi přijmul mý pozvání. A přesně jak říkáš, jenom v jednotě je síla a musíme a budeme jeden skálopevný celek, který nikdo nikdy nerozbije. A já věřím tomu, že jednou si budeme spolu připíjet na naše nový Československo a že jednou ho budeme budovat společně. Moc ti děkuju a doufám, že se zase brzy uslyšíme. A hned jak bude záznam, tak ti ho pošlu. Děkuju ti moc. Veľmi pekne ďakujem. Prajem všetkým krásny večer. Já bych chtěl jenom říct, že teďka tenhle přenos vypnu, ale opětovně nastartuju diskuzi na kanálu Morava, kde se můžete všichni přihlásit, mikrofony vám zapnu. Akorát bych poprosil, abyste respektovali pravidlo Moravy, že všichni máme mikrofon vyplý, už nebude červený, ale hnědej. A když se někdo bude žádat o slovo, tak si mikrofon zapne a záhy slovo dostane. Takže teď to vypnu a můžete přijít do volné debaty, kde dostane slovo každý. Tak děkuji moc, přeju krásného Mikuláše všem a nashledanou. Dovidenia. Dobrou noc.